Naša škola sa zapojila do kurikulárnej reformy, čo som veľmi teda rád. Tak sme sa snažili získať nejaké technické, modernejšie vybavenie pre tú triedu. Takže som oslovil mnoho ľudí, písal som na všetky strany. A na moju veľkú radosť sa mi ohlásil pán Pavol Demeš, ktorý je správca nadácie Dionýza Helkoviča a povedal mi, že nadácia nám poskytne úžasné technické vybavenie. Tak som bol z toho dojatý, lebo vlastne bral som to tak, že keby sa ten kruh uzavrel, že nadácia ma vlastne posunula v tom mojom učiteľskom živote iným smerom a vlastne teraz, keby sa to celé uzavrelo. Získali sme úžasnú dotykovú veľkoplošnú obrazovku, notebook, ozvučenie, kameru. Ten leitmotív, ktorý sme k tomu mali, že aby sa tie deti mohli učiť, aj keď sú choré, tak výhoda je v tom, že napríklad teraz, keď má poviem človeka hodinu a nejaké dieťa je choré, tak vlastne môže sa online pripnúť na to vyučovanie a takisto pani učiteľka napríklad tú hodinu môže nahrať a tá hodina je potom uložená, takže sa to dieťa môže spätne k tej hodine vrátiť. Tak by to bolo super na všetkých školách a v každej triede, takže snáď sa raz tomu na Slovensku dopracuje. Tabulu sme privítali s otvorenou náručou, pretože dnešné deti sú veľmi multimediálne zdatné. Naši prváci si na ňu zvykli od prvých chvíľ, ako sme začali s ňou spolupracovať. Všetko vizuálne je pre dnešné deti, ktoré majú problém s nejakou pozornosťou, veľmi dôležité. Pracujeme na každom predmete s tabulou, ktorá nám pomáha pri nielen výučbe, ale tomu, aby žiaci viacej mohli byť vtiahnutí do výchovno-vzdelávacieho procesu.